Ak práve teraz vidíš 333, nie je to náhoda. Bo v skutočnosti táto správa bola určená práve tebe. Je to vzácny osud, ktorý sa ti dnes prihovára. Vesmír si vybral presne túto chvíľu, aby upútal tvoju pozornosť. Prečo? Pretože niečo mocné sa chystá zmeniť vo tvojom živote? Požehnanie, v ktoré si dúfal, znamenie, na ktoré si čakal, je bližšie, než si myslíš. Niesol si toho v tichosti tak veľa. Sny, starosti, nádeje, ale vesmír chce, aby si vedel, že tvoja chvíľa prichádza. Znamenia sa zoraďujú a každá tichá modlitba, ktorú si zašepkal, bola vypočutá. Číslo 343 sa objavuje, keď sú tvoji anjeli na blízku, pripomínajúc ti, že si vedený, chránený a smeruješ k niečomu väčšiemu. Preto to neignoruj. Nie si sám. Tvoj prelom je na ceste. Som v súlade s energiou zázrakov. Dôverujem vesmíru. Moje požehnania sú na ceste. Ak ťa táto správa našla, príjmi ju teraz za svoju. Povedz to nahlas, napíš si to a napíš do komentárov. Prijímam svoje božské znamenie. Pretože si to mal vidieť. A čoskoro pochopíš presne prečo.